Pozdravujem vás, volám sa Gabika a chcem vám predstaviť nové cvičenie retrofitbal pre začiatočníkov a správne stavané ženy ako ja. Začala som cvičiť zumbu. Nádherné niečo. Chodím aj na jumping. Fajnovo sa povytrásam. Ale fidlotičku som si zamilovala najviac. Je to cvičenie, pri ktorom sedíme a už cvičíme, pri ktorom ležíme a už cvičíme, dokonca ležíme s vyloženými nohami. Ideálne pre začiatok našej športovej kariéry. Tak, vypluj tú šniclu a dojdi ku mne cvičiť to fit zone series.